Čaute diváci, ukážeme si teraz. Je to čučoriedky na tretej časti. Toto je tá moja prvá záhrada. Tu aj mám čučoriedky veľa. Viac. Dosť. Aj tej druhej. Zás to je moja záhrada. Som koľko z toho nazbieral. Ešte šovr treba. Teraz nemáme tu čučoriedky už. Toto ukážem. Toto som ešte nevidel tak. Toto musím ešte pozrieť, čo to je za rastlinu. Pozrite na moju rastlinu. Tak čaute diváci.